Dobré ráno. Tak ja som spal dneska na takomto podíju za hornou porúbou. Matúš už sa pobálil a išiel. Ja už sa tiež pomaly balím, idem po vodu a pokračujem smerom na Trenčín. Už mám prvý pľusgier na nohe, to si to trošku idem ulepiť. Ináč sa tu spalo celkom dobre, ale dosť veľa komárov tu letelo a po stene behala, neviem či veverička alebo plch, ale ináč sa dalo spať v pohode. Matúš hovoril, že skoro ráno počul nejaké vytie, možno vlkov, možno tu boli študenti, ktorí spia hore na Vápeč. Tam dneska spali nejakí mladí, možno oni tam zavíjali. Dobre, takže zalepené. Dobre, už som pobalený a môžem ísť. I'm living free, I ain't got a nickel or dime. I'm just living life in Tennessee, and I'm trying to catch a steamboat on time. Catch a steamboat on time, and I'm just a lonesome hobo, and there's nothing in the world for me. Takže vodu mám, umyté zuby mám, vypraté oblečenie mám a môžem ísť. Už je 8 hodín 30 minút. Ja už som v obci Horná Porúba. Už pomaly odchádzam z Hornej Porúbej smerom do divočiny. Sice je len 8:40. No nie, už je pomaly 9. Ale už keď som začínal o 8:40, tak bola neskutočná pekota na slnku. Takže dnes si myslím, že dneska ma čaká mimoriadne horúci deň. Prešiel ešte len pár kilometrov a už som vypil značnú časť vody. A najbližší vodný zdroj bude mať asi až v Turčianskych Tepliciach. To sú také altánky nad dedinou. Zdá sa mi, že Matúš chcel spať práve tu na... Ale včera nebolo zlé miesto na spanie. A tu sa dá teoreticky aj hore spať. Aj v tomto tu altánku. Nechcem sa tu veľmi zdržovať, tak idem ďalej. Čaká ma dlhá cesta. Som v takej chatovej oblasti. Zhruba pred hodinou som sedel v lese a jedol a som prišiel na to, že mám kliešte na nohe. Som sa čudoval, že celé tie dni som nevidel ani jedného kliešťa, tak teraz som ho našiel a som si ho všimol len kvôli tomu, že ma komáre štipali na nohe, keď som sedel. Som sa pozrel na pravú nohu, ma štipal komár a som sa pozrel aj na ľavú, že či ma neštipe. A som videl takú červenú bodku, zhruba 8 mm veľkú a v strede bol kliešť. To som sa trošku zľakol. Kliešťa som už vyťahol. No dúfam, že to je len reakcia tela a že to nie je nejaká
kliešťová encefalitida alebo borelióza. Môžem to ukázať. Je to presne tu na... Zatiaľ to vyzerá len jak štipanec od komára, tak hádam to nebude nič vážne. Tu už som kde nedaleko od Trenčianskych teplíc. Ja si vždycky milím Trenčianske teplice a Turčianske teplice. Keď sa pozerám na mapu, tak sa čudujem, že čo tu robia Turčianske teplice, keď už som Turčianske teplice prešiel. A to sú Trenčianske teplice. So I best just keep on moving, 'cause that's the way that life's gotta be. Well, I'm poor, I'm broke, I'm living free. I ain't got a nickel or a dime. I'm just living life in Tennessee, and I'm trying to catch a steamboat on Krásny time. park tu majú pred Turčianskými teplicami. Jazera, potoky, altánky, detské ihriska. Well, I beg for a meal where I can get it, picking off the chicken bones and scraps, and they throw it all out the back door, and they tell me that I'm never welcome back, and I'm covered in rags and patches, and the rich folk look down on me, but I don't take no bother, 'cause they're the ones who just can't see. Už pomaly idem vychádzať z Turčianskych teplic. Už som sa napojil na červenú trasu a parádne som sa najedol. Som si dal čiernohorský rezeň s kurácou polievkou, s kofolou. Som toho mal toľko, že som nezjedol všetko. No ale je fajn sa po dole dobe takto napraskať. Už som v lese nad Trenčianskými teplicami. Trenčín, stanica 3 hodiny 10 minút. I'm living free, I ain't got a nickel or dime. I'm just living life in Tennessee, and I'm trying to catch a steamboat on time. Všade tu sú komáre. V kuse mi letia do očí. Faj. Neviem, či teraz je taká komária sezóna, ale je to neznesiteľné. Ani sa nemôžem zastaviť a si oddychnúť, lebo by ma hneď celého doštipali. Už idem teraz na lúku, tak dúfam, že na lúke už nebudú, že si trochu oddychnem. Trying to catch a steamboat on time. Well, I beg for a meal where I can get it, picking off the chicken bones and scraps, and they throw it all out the back door, and they tell me that I'm never welcome back, and I'm covered in rags and patches, and the rich Tak skúšal som sa ubytovať v autokempingu Trenčín, ale teraz je akurát po jednom festivále Grape, či jak sa to volá. A majú všetky chatky špinavé, takže sa nedá u nich prespať, tak idem spať do jedného penziónu. on me, but I don't take no bother, 'cause they're the ones who just can't see. Well, I'm poor, I'm broke, I'm living free, I ain't got a nickel or dime. I'm just living life in Tennessee, and I'm trying to catch a steamboat on time. I'm just living life in Tennessee, and I'm trying to catch a steamboat on time. Tak nakoniec som si zobral ubytovanie. Aj dobre, že som to urobil
pretože som si konečne mohol dať sprchu a pri tej sprche som zistil, že mám ešte 2 ďalšie kliešte. A dneska som urobil obrovský nákup, ako polovicu z toho asi tu nechám. Som bol v McDonalde, som si dal hamburger, ešte sa mi jeden zvýšil a mám tu kopu sladkého a kadečoho. Nakoniec toto je moje ubytovanie. S kuchynkou, so spálňou, s veľkou vaňou a z toaletou. Tak ja už idem pomaly z Trenčína, v pozadí vidieť Trenčiansky hrad. Tu mesto Trenčín ešte v kombinácii s riekou Váh, s tým Trenčianským hradom, to je veľmi krásne historické mesto. A už idem po diaľnicu. Akurát idem okolo nejakého ovocného sadu, kde sú slivky. Toto je základ pre každého diaľkového turistu, čo by mal jesť ovocie. Málo kto počas diaľkových túr je ovocie, pretože ovocie obsahuje veľa vody a turisti to nechcú brať so sebou, lebo to je váha navyše. Ale keď tak človek má možnosť aspoň niekde zo stromu si niečo otrhnúť a zjesť, tak je to dosť dôležité, pretože telo potrebuje aj vitamíny a minerály, ktoré to ovocie má. Ja osobne to robím tak, že keď som kde je obchod na dedine alebo v meste, tak tam si kúpim dáke jablko, tam ho zjem, že by som nemusel vláčiť so sebou a takým spôsobom príjmam vitamíny. Babe, this thing ain't working out. I think we need a new direction. You're at home in this small town and I'm just feeling fenced in. No need to complicate it, it just goes that way sometimes. This is your place, I'll find mine. You take the house, I'll take the car. I'm leaving town, I'm going far away from here. I don't care what no one's got to say. You go your way, I'll take the highway. I've had this dream of leaving now. I think it's time that it came true. Find myself on the open road. What have I got? Akurát som si písal s Petrom, on je z Česka, z Moravy, že ja dneska vlastne plánujem ísť na tú vyhliadkovú väžu, čo je v Česku, keď budem stíhať, preto chcem, že by terén bol čo najrovnejší, že môžem čo najviac kilometrov prejsť. Tak on vravel, že by to mohol prísť a opekať, tiež to zakempiť na jednu noc. Tak uvidím, že jak to budem všetko stíhať. Mountains, hills and valleys, grab my heart and take the lead. I hate losing you, but I gotta find me. So you take the house, I'll take the car. I'm leaving town, I'm going far away from here. I don't care what no one's got to say. You go your way, I'll take the highway. You take the house, I'll take the car. I'm leaving town, I'm going far away from here.
care, nobody's gonna make me stay. You take the house, I'll take the car, I'm leaving town and I'm going far. Fú, ja už kráčam strašne dlho bez prestávky. Ani som veľmi nejedol. Iba som zjedol všetky keksy, ktoré som mal. Konečne už kráčam v chládku v lese po normálnom teréne. Dúfam, že budem na tej výhľadkovej veži pri Javorine zanedlho. Že sa konečne poriadne najem. Ale dneska, keď dojdem až ku Javorine, to bude môj rekord. Neviem, či aj nie na celej SMPčke, neviem, koľko najviac kilometrov som za jeden deň prešiel. Keď dorazím do cieľa, tak by som mal mať prejdené 38 kilometrov. Krásny výhľad. Neviem, na čo sa pozerám, ale je to nádhera. Som si trochu odľahčil batoh. Som zjedol jablko. Ono sa to nezdá, ale také jedno jablko dosť veľa váži. You go your way, you go your way, you go your way, I'll take the highway, I'll take the highway. Tu je altánok. Tu sa dá pekať. Tak a tu je výhľad. Nádhera. Teoreticky by sa dalo spať tu, no ale asi by tu bol silný vietor. A dole je už Peter so svojimi deťmi, ktorí to tu zakempujú. Takže tak, pre dnešok to je asi už posledný záber.